Keď sa povie dinosaurus, asi každý si predstaví niečo z filmu. Obrovské, často aj dosť farebné. Ale úprimne, veľa z toho je len, umelecká licencia. A odhad. Lenže v poslednej dobe sa to vďaka novým technológiám a pár fakt neuveriteľným nálezom začína meniť. Dnes sa pozrieme na 3 fosílie, ktoré sú ako také okná do praveku. A neukážu nám len kosti. Ukážu nám ich silu, farbu a dokonca, aj ich sociálny život. Presne tak. Tá realita je často oveľa bizarnejšie a fascinujúcejšie ako akákoľvek fikcia. A už to nie je len o skladaní kostí. Dnes vieme rekonštruovať svaly, analyzovať pigmenty a odhalovať správanie, ktoré bolo milióny rokov skryté v kameni. Dobre, tak poďme na to. Prvý príbeh, ten nás zavedie do drsnej Patagónie. Paleontológ Kenneth Lacovara a jeho tím týždne v teréne a vlastne nič. Už to vyzeralo dosť beznádejne a potom našli niečo, čo sa nedalo prehliadnúť. Stehenú kosť, dlhú 2 a 2 metra. Áno, a to bol len začiatok. Nasledoval 5-ročný maratón vykopávok a na konci mali niečo, čo tu ešte nebolo. 70% kostry, jedného z najväčších tvorov, aké kedy chodili po Zemi. To je 3-krát viac ako pri akomkoľvek inom supermasívnom dinosaurovi. Dobre, takže mali kopu kostí, čo je rekord. Ale ako sa od kostí dostanete, k váhe, k tomu konkrétnemu číslu? To je výborná otázka. Práve vďaka tej kompletnosti to dokázali. Kľúčový bol obvod ramennej a stehennej kosti. Mali oba tieto údaje naraz, čo bolo prvýkrát. A vďaka tomu mohli použiť vzorce na presný výpočet. A výsledok bol, ohromujúci. 59 metrických tón. 59 tón? To je ako 13 slonov. 13 afrických slonov. Takže meno Dreadnoughtus, ten, čo sa ničoho nebojí, to celkom sedí. A fascinujúce je, ako si s tým poradili. Tie kosti boli také ťažké, že ich ani nemohli zdvihnúť. Tak vyťahli 3D skenery a urobili si dokonalý virtuálny model. A tu sa začala tá pravá detektívka. Na tú digitálnu kostru začali pripájať svaly podľa stôp na kostiach a pri chvoste našli niečo nečakané. Nebol len na rovnováhu. Vôbec nie. Mal neobvykle tvarované kosti, ktoré slúžili ako kotvy pre obrovské svaly. V podstate to zmenilo chvost na masívnu smrtiacu zbraň. Takže bylinožrabec, ktorý bol v podstate chodiaca pevnosť so zbraňou, to búra tú predstavu o mieromilovných obroch. Ale čo dinosaury s pasívnou obranou? S pancérom? To ma privádza k tomu nálezu v Kanade. To ani nebola plánovaná výprava však. Vôbec je. Čistá náhoda. Baník Sean Funk v Alberte narazil na blok skaly z Scindy Valíny. Ako to opísal? Výrazným jednotným vzorom. Ukázalo sa, že našiel niečo, čomu sa hovorí nález storočia. Nodosaurus. Obrnený dinosaurus, zachovaný v 3 rozmeroch. S kompletnou kožou a pancierom. Je to najlepšie zachovaný exemplár na svete. V podstate taká múmia. A tu musím spomenúť preparátora Marka Mitchella. 5,5 roka. Viac ako 7 000 hodín odstraňoval kameň z tej fosílie. To je až nadľudská trpezlivosť. Ale vďaka jeho precíznosti sa podaril ďalší prelom. Vedci mohli odobrať vzorky kože a analyzovať ich hmotnostnou spektrometriou. Našli v nich stopy feomelanínu. Počkať, to je ten? Červeno-hnedý pigment, áno. Takže my vieme, akú mal farbu. To znie ako zo sci-fi. Ale ako je možné, že sa niečo také dokonale zachová? Teória je trochu bizarná. Volá sa nadutie a plávanie. Telo sa po smrti nafúklo plynmi, rieka ho odniesla na more, tam plávalo, až kým neprasklo a okamžite kleslo na dno. A tam ho bahno tak rýchlo zakrylo, že sa proste dokonale zakonzervovalo. Dobre, takže máme silu, máme farbu. Ale správanie, to je asi najťažšie. Lenže zdá sa, že jedna povodeň v útahu nám dala nečakanú stopu. A to pri najslávnejšom predátorovi. Tyrannosaury som si vždy predstavoval ako samotárov. Ako T-rexa z Jurského parku. Tá myšlienka, že žili v skupine, je úprimne dosť desivá. A presne preto bol ten nález taký šok. Paleontológ Alan Titus našiel kostrové lôžko a v ňom pozostatky najmenej 5 jedincov, rôzneho veku, od mláďaťa po dospelého. To okamžite spochybnilo ten obraz osamelého zabijaka.
Mohla to byť náhoda, samozrejme, ale geochemická analýza ukázala, že všetky kosti mali rovnaký chemický otlačok. To je silný dôkaz, že zomreli a boli pochovaní spolu. V rovnakom čase. A to nebol jediný taký prípad, však viem, že podobné hroby sa našli aj inde. Presne, v Kanade, v Montane máme 3 rôzne náleziská, 3 rôzne druhy tyranosaura a všetky ukazujú to isté. Sociálne správanie. Zrazu to nie sú bezdušné stroje na zabíjanie, sú to inteligentné tvory, ktoré možno lovili v svorkách, ako blci. Takže za pár minút sme prešli od obrovskej sily cez presnú farbu kože až k dôkazom vo spoločenskom živote. Už to nie sú len kosti v múzeu. Začíname vidieť skutočné zvieratá. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke. Ak najväčší suchozemský predátor v histórii mal nielen hrubú silu, ale aj inteligenciu a schopnosť loviť v skupine, ak bol takýto komplexný, čo nám to potom hovorí o zložitosti a dynamike celého ekosystému, ktorému dominoval?